Pozor, ale čo chceš odo mňa? Čo chceš odo mňa? Ja viem, že to bol milé, ale som môžeš povedať, no, platí Baltov. Ale to vypí. Nie, my tu teraz hráme, že iba raz si platí Baltov. Poď, Ale to je jedno, len ako si vypí teraz. Nový hit, nový hit. Áno, to cigaretu, záhodný cigaretu. Dobre, stačí, Elvi, stačí. Trochu ma ja ráno do toho, ale to by iba na sebe niekto dával. Kameruješ to? Hej. Pásko! Prepáč? Nemilú to. Prepáč? Čo? Ale potom tak búchaj. To je nový hit? Nemá, to je tvoja chyba. Ale čo? Je to tvoja chyba, sadni si a vypí. Sadni si a vypí do piči! Je to tvoja chyba, nemáš tým búchať. A ty kako, dobre. Ešte to ti je priebal do piči. No poď sem. Dávaj. Čo si to režiš? Nie je to tak, ten prezisku sú iba gajovia. Chceš sa pojebať? Daj dole gačo. Ja hodej na ten, stále tam. Dobre, teraz to necháme tak. Teraz to necháme tak, ale aby bolo pre ďalšie kola, aby to tak bolo, že vlastne... Je to tvoja chyba, keď to prehodíš ináč ako máš. Ale o čo ide? O čo sa hádame? Jo, čo ide? No bo ja stále som urazený. No,